kto ťa najbližšie niekam pozve. Ideme sa pozrieť, kto ťa najbližšie niekam pozve, kto ťa odlepí z toho gauča. Ideme sa pozrieť, kto to bude. Toto bude nejaká tvoja manifestácia, alebo v tom bude mať naozaj ten vesmír prsty, pretože toto bude niečo, čo je tu pre teba akoby pripravené. Kto ťa najbližšie pozve na rande? Najbližšie ťa pozve presne ten človek, na ktorého čakáš. Tu mám tú vašu schôdzku, ale je to 3 pohárov. To znamená, toto môže byť človek, ktorý je zaviazaný v nejakom inom zväzku. Je možno ženatý, možno má partnerku. Samozrejme, ak ste páni, otočte si to. Ale môže to značiť aj to, že tu bolo nejaké podozrievanie a nejaká žiarlivosť z toho, že tu bol niekto tretí. 3 palíc, 3 pohárov. Tento človek ťa pozve na rande, dobre? Máme tu nejakú náhlu zmenu toho scenára, pretože tento človek tu v podstate odchádza a potom čaká ten návrat, alebo ho čakáš ty, ale v každom prípade toto je človek, ktorý ťa pozve na rande, takže už ho poznáš, žiadna novinka, ale príde v nejakom novom šate, s nejakým novým návrhom. Idem sa pozrieť na podtón tohto vášho stretnutia. Takže to bude niekto bývalý, ktorý sa predstaví nejako inak. Tú zmenu budete možno cítiť, ale chcem sa len pozrieť, či bude úprimná, lebo... No, ten podtón je hlavne sexuálny. Má na vás nejaké pekné spomienky. Tým je vám zaviazaný, akoby, takže bola tu možno veľká vášeň v tomto vzťahu. No, hovorím o vášni a presne to. Toto bude podtón toho vášho stretnutia. Kým vy ste možno do toho vkladali city a nejaké nádeje cez emócie, na tej druhej strane máme takého človeka, ktorý je veľmi ohnivý, ktorého nesmierne pokúšate a lákate, aj keď tu je niekto tretí. Napriek tomu.